Chcete bývať na jazere bez toho, aby vás ráno rušili električky a mali ste blízko ku vode? Tak práve takýto byt tu máme aktuálne. Jedná sa o trojizbový byt košického typu, po rekonštrukcii, veľmi pekný, kompletne zariadený a možno môže byť práve váš. Poďte sa so mnou na ňo pozrieť. Je kompletne zariadený, vrátane vstavených skríň, interiérových dverí, murovaného bytového jadra, klimatizácie, markízy a exteriérových žalúzí. V tomto byte vám stačí zobrať kufor, zubnú kefku a nasťahovať sa. Rád vás privítam na osobnej obhliadke. Stojí ozaj za to. Je veľmi čistý a udržiavaný. Nepotrebujete tu ďalšie investície. Príďte sa na ňo pozrieť.